Špina rozpráva príbeh najmä o dvoch partneroch, ktorí nemôžu mať deti, čo je veľmi ťažká a čoraz častejšie aktuálna a čoraz viac je takých prípadov. A je to taká ľudská tragédia. Potom je dosť dôležitý moment alebo téma extrémizmu. A všetky tieto vlastne témy, naozaj sa na nich ten Pinter nepozerá čierno-bielo. Najpodstatnejšie je, že my v tej hre vidíme, kam vlastne za ten krátky čas, za ten jeden rok tie postavy, kam až môžu dôjsť. Bélovi Pinterovi sa podarilo napísať naozaj dobrú hru, kde tie charaktery a tie ľudia, ktorí v tom vystupujú, nás neustále prekvapujú. Že sme presvedčení, že sa zachovajú nejakým spôsobom, nejako zareagujú. Oni aj tak zareagujú, ale nasledujúcich situácií to znegujú. To, ako s tým dokáže Pinter narábať, ako to dokáže striedať, ako nás tie postavy neustále prekvapujú a s tými prekvapeniami prichádzajú nové témy do tej hry, tak to mňa veľmi oslovilo. V tejto hre je tak strašne veľa rovín a tém, aj ten extrémizmus, aj tie predsudky, aj to materstvo, aj tá puberta tých detí, aj tá láska, aj tá celá dedina, ktorá neustále ich sleduje, nejakým spôsobom ich vlastne tiež tlačí, ten manželský pár, aby mali deti. Že tam je to, pre mňa je to strašne zaujímavá hra. Každým dňom je pre mňa zaujímavejšou, lebo tam vnímam iné nuancy, ktoré tam sú a dúfam v to a verím v to, že ich tam budem nachádzať aj neskôr. Myslím si, že toto je predstavenie a rola pre mňa, ktorú nemám hotovú a nebudem mať nikdy hotovú a že ju budem každým predstavením nanovo prežívať, lebo to tak cítim vnútorne nejako. Výborné. Takže raz, dva, tri, štyri. Zanechá tam, zanechá. Synka, matka, úbohá, Ilona... Je to taký exkurs do duše človeka, ktorý má svoj vek a túži mať svoje dieťa a s tou partnerkou, s ktorou žije, sa to nedarí, čo je vlastne veľmi ošemetné. Mám pocit, že v dnešnej dobe je veľká vzácnosť mať dieťa, lebo asi to nie je už až taká samozrejmosť. Človek to možno chce aj po sebe niečo zanechať, tak neviem, nebolo to úplne jednoduché, pretože okrem tejto témy v tejto hre je strašne veľa iných tém, ktoré samozrejme úzko spolu súvisia a ovplyvňujú, dajme tomu, aj konanie tých jednotlivých postav. Autor dokázal vykresliť tieto postavy veľmi, veľmi umne a myslím, že každý herec, ktorý by dostal takúto príležitosť, si ani nie že zgusto, ale zrazu mal pred sebou výzvu a takú aj naozaj, že veľmi vzácnu. Takže teším sa z toho. Mne sa na tej hre páči aj to, že to nie je len o nejakej ústrnej dvojici, ale je tam naozaj kolektívny hrdina a že to herectvo musí byť ansámblové a že tam naozaj možno tých hlavných hrdiniek sú to možno tri hlavné hrdinky. Je tam Anita, je tam Róži, je tam Irena, matka, ktorá si vlastne tieto dve céry adoptuje. A áno, to ako sa to skončí, je prekvapivé.